Čaute všetci, moje meno je Miro Boltván, vítajte na mojom YouTube channel Barista Coffee Roasters a zároveň vítajte aj v mojej kaviarni takto cez obrazovku, keďže nemôžete k nám prísť na kávu. Tak vám tú kávu spravím takto cez videjko a niečo si o tej príprave aj povieme. Takže dneska si dáme také moderné espresso. OK, takže dnes si pripravíme espresso, ako som už spomínal. Vezmeme si páku. Dôležitá vec, utrieme páku pekne. Páka musí byť suchá a čistá, pretože nikto nechce jesť zo špinavého taniera, že? Kúkaj. Takže, páku si položíme na váhu. Veľmi, veľmi dôležitá vec, pomôcka baristu je váha. Váhu používame preto, lebo potrebujeme odvážiť, koľko gramov kávy si dáme do páky. Takže my sme si namleli 16,4 tam máme. OK, chceli sme 16,5. Ten 0,1 gramu nám nevadí. Použijeme distribútor. Táto pomôcka slúži na to, aby sme zarovnali kávu rovnomerne v páke. Párkrát zatočíme, vezmeme tamper. Pekne rovno utlačíme. Utrieme si páčku. Odpustíme si trocha vody z hlavy. Sú to dva dôvody. Jeden dôvod je, aby sme očistili tú kávu, ktorá je nalepená na tej hlave z predošlého espressa, aby sa zmyla dole. A druhá vec je, keď máte starý kávovar, hlava sa zvykne veľmi nahriať a potrebujeme ju schladiť. Takže dáme tam páku, šálky mám predhriaté a pripravené na váhe. A teraz pustím si kávu, a teda vodu, a zapnem stopky. A teraz vám poviem niečo o tej príprave. Sú dve dôležité veci. Prvá je váha a druhá je čas. Váha sa rozdeľuje ešte na dve veci. Váha namletej kávy v páke a váha výsledného nápoja, teda espressa. Váha kávy v páke je polovica celkovej váhy espressa. Rozumieme sa? A čas, to je tá druhá dôležitá vec. Je to 20 až 30 sekúnd cca. Čiže zabudnite na talianské espresso 7 g kávy, 25 až 35 ml. Pri výberovej káve je to trošku ináč, zaujíma nás váha a čas. Takže vychutnáme si espresso. My sa vidíme pri ďalšom videu. Ak sa vám toto video páčilo, dajte subscribe a like a sledujte nás ďalej. Po prípade dajte koment, aké ďalšie video by ste od nás chceli. Čaute.